Prestupové okno je pred nami, pomaly sa celý ten kolotoč rozbieha a nás čaká určite opäť zaujímavé leto plné špekulácií a prestupov. O čom bude dnešné video? Ukážeme si 30 prestupov, ktoré sa podľa mňa údejú. Podobné video urobí aj práža, a po skončení si to pekne vyhodnotíme. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Pravidla tejto mini súťaže budú nasledovné. Ak hráč prestúpi získam 1 bod, ak trafím aj presný klub získam body 2. Zároveň tu nebudú hráči, o ktorých sa už vie, že určite zmenia klub, takže nie, Griezmann tu nebude. Priznám sa, že vybrať mená som ani tak problém nemal, horšie to bolo s klubmi, ktoré som často iba strieľal. Nejaké odhady, kto koho bude potrebovať tu samozrejme sú, ale trafiť presný klub je už veľmi náročné. Kľudnem Môžete ísť so mnou, všetkých hráčov mám očíslovaných, tak si pekne píšte, či podľa vás daný hráč prestúpi a ak áno, tak kam. Zároveň nezabudnite, že v popisku máte odkaz na bonus 2000 českých korún od stávkovej kancelárie Maxityp. Stačí ísť podľa pokynov v popise a na ich webe a vy dostanete taký takýto skvelý bonus. To sa neodmieta. Poďme už ale na tie typy. Prvým hráčom je Gerrit Bale. Tento prestup očakávam ako súčasť iného transferu, ale istý si nie som, či Bale zamieri do Tottenhamu natrvalo. To by bol asi veľký risk. Skôr očakávam nejakú hosťovačku, ako tomu bolo v prípade Chamesa Rodrígueza. To, že Biel opustí Real Madrid, je za mňa ale jasná vec. Druhým hráčom je Alexis Sanchez. Sice sme Sancheza označili už viackrát za takmer nepredajného, súčasná situácia, katastrofálne výkony nemôžu vyhovovať ani jemu. Jedine nie tak ten plat. Sanchez je za mňa ale hráč, ktorý chce v prvom rade hrať. Preto očakávam odchodu Talianska, konkrétne si typnem Inter Milano. Ďalším hráčom je Wilfried Zaha už dávno predastal Crystal Palace a toto prestupové obdobie bude zrejme to, ktoré navždy ukončí vzťah Zahu z Crystal Palace. Neočakávam však návrat do Manchester United, ale prestup do jedného z londýnskych celkov, Arsenalu alebo Tottenhamu. Vybrať si môžem len jeden a tak vyberiem Tottenham. Štvrtým hráčom bude Aaron van Bissaka. Za mňa druhý najlepší back v Premier League, taktiež už prerastol Crystal Palace. A keďže trh s kvalitnými pravými backmi je veľmi malý, van Bissaka určite nezotrvá v Londýne. Očakávam prestup do Manchester United, ktorý nutne hľadá pravého obrancu. Piatým hráčom je Ryan Sesenion. Fulham zostúpil, talent rangu Sesenona bude chcieť zotrvať v Premier League. Aj keď to nebola v najvyššej súťaži z pohľadu Sesenona žiadna jazda, očakávam, že o neho bude záujem. Ak si mám tipnúť, tak dám ešte asi nejaký menší tým, napríklad Everton dajme tomu, strieľam. Šestko v našom zozname je Christian Eriksen. Prežil vynikajúce sezónu a aj napriek tomu, že z sú blízko k zisku ligy majstrov, nemyslím si, že Eriksen v klube zotrvá. Očakávam prestup do Reálu Madrid, práve Bale môže byť súčasťou toho prestupu, alebo proste Reál bude cvakať veľké prachy. Jeho príchod môže logicky viesť k odchodu Luku Modriča. Teoreticky. S sedmičkou je Tanguy Endombele. Šikovný stredný záložník prečo v Lyone vynikajúci ročník a okamžite okolo neho začali krúžiť veľkokluby. Osobne očakávam zotrvanie v Ligue 1, kde by sa však mohol pripojiť k PSG, ktoré potrebuje do stredu poľa poriadnu kvalitu. Mladý Francúz by mu určite mohol dať. V 8. hráčom je Rodrigo de Paul. Ten prežil v Udine veľmi dobrú sezónu a bude to môcť dokázať aj v národnom týme na Copa America. Očakávam prestup o krok vyššie, napríklad do takého Lácia? Neviem, možno. Striedám slepými, No určite v Udine neostane. Deviatku má Steven Enzonzi. Niečo mi hovorí, že jeho angažma v AS končí. Aj možno kvôli tomu, že to bol Mončiho kôň, bol často kritizovaný a AS má v zálohe kopec hráčov. Enzonzi sa vráti do Sevilla. Tam mu to šlo asi najlepšie. Desiatým hráčom je Federico Chiesa. Šikovný talianský pravý krídelník. Disponuje skvelou rýchlosťou a očakávam zmenu dresu. Vôbec by som sa toho nebal, keby po ňom šiel Juventus. Najlepší talianský klub, najlepší talianski futbalisti. Neznie vôbec zle. Odchod do inej krajiny by bol veľkým šokom. 11 má Jordan Veretut, ďalší rač Fiorentiny, ktorý podľa môjho názoru zmení dres. V taliansku mu to ide veľmi dobre, stredný záložník Fialek by mohol prestúpiť aj do arzenálu. Možno trošku odvážne, ale nevidím dôvod prečo nie. Angažma v Astonville je dávno zabudnuté. 12 má Sergio Regilon, ktorý nebude mať miesto pod zdanom a zamieri či už na hosťovanie alebo trvalý prestup do menšieho celku. Už sa o tomto prestupe dokonca začína hovoriť vo veľkom. Tak teda dáme na špekulácie. Región pôjde do Leganes. 13. hráčom v poradí je Škodran Mustafi. Ten predvádzal katastrofálne výkony, Arsenal bude určite celú obranu meniť a Mustafi to schytá. Kam zamierí? Také AC miláno so zranilým kaldárom by nemuselo byť odveci, ale že vôbec. Pomalší futbol by mohlo sadnúť aj Mustafimu. 14. má Ryan Frazier. Ten prešiel v Bormuse skvelú sezónu. Angličan s perfektnou sezónou nemôže predsa ostať v takom klube, ale musí ísť vyššie. Tak to je nejak napísané. Keď sa pozrie na rozpočet Arzenálu a na to, že potrebujú krídelníku ako Sol, takýto anglický krídelník by pre nich nemusel byť vôbec zlou voľbou. 15 má Ben Chilwell. Aj ten bude po sezóne mieriť vyššie. Ľavý bek je podobne ako ten pravý bek nedostatkovým tovarom. S možným odchodom Davisa alebo Rousa, by som si Chilwella vedel predstaviť napríklad v Tottenhame. Teoreticky by však do mohol ísť aj skôr spomínaný Sesenion, tak uvidíme. Jeden to ale bude na 100%. Ostávame v anglickej lige, kde skvelé výkony predvádzal aj Declan Rice. Anglický defenzívny záložník prežil fakt mega rok, dostal sa do anglické reprezentácie a stal sa kľúčovým hráčom kladivárov už v tak mladom veku. Dovolím si tvrdiť, že West Ham nemá na to, aby ho dokázal udržať. Jedine ak by chcel Declan ešte rok počkať. No ak sa ozve napríklad Manchester City, neverím, že zaváha skvelý hráčik. V poradí už 17. je Žera Delofeu. Sice v tom úplne najväčšom futbale neprevedol to, čo možno chcel, na Watford je podľa môjho názoru až príliš dobrý. To AC Milano by mu podľa mňa segelo skvele. Rossoneri krídelníko potrebujú, Deulofeu je veľmi šikovný, pozná to tam a v tom novom Miláne, ktoré sa buduje, by mohol byť veľkou hviezdou. A k tomu všetkému by hral aj Európu. 18. má Juan Mata. Ten podľa môjho názoru už z Manchester United nepodpíše a vráti sa do rodného Španielska dohrať kariéru. Osobne by som bol veľmi rád, keby sa Mata vrátil do Valencie, kde s veľkým futbalom tento sympatiak začínal. 19. hráčom je Mateo Darmian. Za mňa opäť odchod z kategórie tutovka. Inú destináciu ako Taliansku si neviem predstaviť. Dosť sa špekuluje o top kluboch. Juventus, Inter. No ale má Darmian na takú úroveň? To skôr asi nie. Týknem si návrat do Torína, ale keď to bude Juventus za 5 miliónov eur, prekvapený veru nebudem. 20. hráčom je Ivan Rakitič pretlak zálohe Barcelony a príchod De Jonga spôsobí to, že sa Rakitic z Barcelony bude stiahovať do Interu Miláno. Barcelona možno najlepšiu šancu na jeho predaj už prepásla, ale pomerne slušný peniaz by mohla dostať aj v tomto prestupovom období. 21. hráčom je Nicolo Barella, ktorý už taktiež dávno prerastol kaliary, tento stredný záložník je schopný zahrať prakticky kdekoľvek v strede poľa a za mňa by bol skvelou posilou pre AC Miláno. Ja som si ju tam dal, aj keď som robil video o AC. Verím tomu. 22. má Raúl de Tomás. Ten prežil ako hostujúci hráč v rajo Vajakánu skvelú sezónu, strelil v klube, ktorý zostúpil až 14 gólov, ale na Real to určite nebude. No ostane niekde poblízku, pekne na očiach. Taký Real-sosiedat by nebol od veci. Opek ale len čisto typ do prázdna. Kľudne to môže byť po tejto výbornej sezóne aj klub z ešte vyšších miest La Ligi. 23. hráčom je Kai Havertz. Jeho starší kolega z týmu, nemenej talentovaný Julian Brand už prestúpil do Borusie Dortmund Havertz pôjde k jeho rivalovi, do Bayernu Mníchov. Havertz je príliš talentovaný a príliš dobrý na to, aby si ho Bavori nechali újsť. 24 má Timo Werner. To, že Werner opustil Lipsku je za mňa jasnou vecou, otázka ostáva kam. Útočníka hľadá veľké množstvo tímov, no tvrdil som aj v januári a budem tvrdiť aj teraz. Timo Werner neodolá Klopovi a skončí v Liverpoole. Už 25. hráčom je Luka Jovič. Tu trošku využijem to brutálne množstvo špekulácií, a pokúsim sa získať aspoň tu dva bodíky. Luka stane novou posilou Reálu Madrid. Ak to nevýjde, tak aspoň máte dôkaz, ako sú niekedy špekulácie mimo, lebo toto má byť už hotovou vecou. Sám som zvedavý. 26. hráčom je Nicolas Pepe, ktorý je najväčšou hviezdou Lille. O tom, že zotrvá v tomto francúzskom klube, sa už vyjadil s veľkou pochybnosťou aj manážere klubu, ktorý dokonca povedal, že Pepe odíde určite. Zatiaľ to však ostáva v špekulatívnej rovine. Niečo mi ale hovorí, že aj on pôjde do Arzenalu, no v by teoreticky mohol byť aj Juventus. Tam som ale typol Kiesu, tak dám Pepeho do Arsenálu. Ďalším hráčom je Aleksandar Mitrovič. Jeho fulhem zostúpil, no Mitrovič bol ako jeden z malá hráčov chalupárov pozitívnym zjavom. Útočník takého kalibru určite nepôjde o ligu nižšie. Strikera bude hľadať určite Everton a tak si ho viem predstaviť napríklad v tomto klube. 28. hráčom je Cheng Tosun. Mitrovičov príchod, ale aj príchod hoci ktorého útočníka definitívne odsunie z klubu Chenka Tosuna, ktorý sa vráti do rodného Turecka. Typnúci presný klub je veľmi náročné, dám Bešiktaž, ale len z nejakého princípu. V 29. v mojom zozname mám Matias Delikt. Ten je spájany až da s každým veľkoklubom na svete. Už však očakávam najviac príchod do Barcelony, o čom som už rozprával veľakrát. Delicht je talent extra triedy a toto si proste Barsa nenechá určite ujsť. Ak však zamierí do iného veľkoklubu, nebudem sa čudovať absolútne. Delichta chcú všetci, no podľa mňa vyhrá práve tá Barca. Posledným hráčom zo je Bruno Fernández. Ten prešiel sezónu ako z ríše Snow. Predný záložník alebo stredný ofenzívny záložník zaznamenal v rámci všetkých súťaží 28 gólov a 14 asistencií. A to je číslo, ktorého ho z Portugalska až do veľkoklubu. Hovorí sa o Manchester City a keďže ja aj trošku verím tomu odchodu Saného, ktorého miesto by mohol mať práve Bernardo Silva, tak dám Fernandeša do City, nech je sranda. Toľko dnešná typovačka. Čo myslíte? Koľko prestupov trafím? Podarí sa mi typnúť aspoň 15? Napíšte do komentov a zároveň tam hote, kto podľa vás túto minisuťu už vyhrá v lete. Uvidíme, s čím príde práža. Toľko dnešné video, ktoré bolo také oddychové, ale v tomto čase vás bavia prestupy asi najviac tak si idem aj takéto veci. Nezabudnite, že stále hľadáme borcov, ktorí by nám robili grafiku do videí, konkrétne tieto šablóny, tak mi píšte na môj Instagram vilko.fn. Nezabudnite sledovať ani náš novovzniknutý gaming zone, na Instagrame tam hádžeme rôzne príspevky, aktuality a všetko s tým spojené. Na YouTube gaming zone začneme pomaly aj s videami o FIFA, takže ak tam nemáš odbery, určite to urob. Na dnes asi všetko, moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách na kanáli Fotbal Netradične TV. Nazdar.